Ďakujem pekne, dobrý deň prajem všetkým. A ako som už spomínal na pôdohospodárstve, tak robím tieto prvé návštevy s cieľom, aby som sa oboznámil s najpálčivejšími problémami, aby sme s pani ministerkou diskutovali o možných prioritách, ktoré nás čakajú za to krátke obdobie, čo máme pred sebou. A som teda veľmi rád, že tieto debaty sú naozaj v konštruktívnom, otvorenom duchu a hovoríme aj o tých najväčších problémoch, ktoré nás čakajú. To, čo sme diskutovali dnes konkrétne medzi prioritami, je samozrejme to, že mohli sme všetci vidieť, že kým inflácia v tom prvom roku skôr pomáhala štátnemu rozpočtu cez vyššie daňové príjmy, tak postupne musíme riešiť jej následky na všetky možné výdavky a samozrejme sociálne výdavky sú veľmi dôležité v tomto, takže sme hovorili s pani ministerkou o tom, ako možno pomôcť jednotlivým aj poskytovateľom, aj vôbec v oblasti rôznych dávok a pomoci s istou valorizáciou alebo so zohľadnením nákladov, ktoré spôsobili vyššie ceny. A takisto sme sa bavili vlastne o tom, ako možno nastaviť niektoré systémy do budúcnosti, vrátane napríklad dlhodobej starostlivosti, kde ako vieme, ten proces stárnutia nás neminie a musíme byť pripravení na to aj systémovo, aj finančne. Takže čaká nás relatívne veľa práce, ale som teda presvedčený, že tieto úlohy v rámci tých našich možností zvládneme. Nech sa páči, pani ministerka. Ďakujem pekne za slovo. Tak ako povedal pán premiér, tak hovorili sme o prioritách, ktoré som si stanovila teda na obdobie do predčasných volieb. A samozrejme, objasnila som aj také palčlivé problémy, ktoré naozaj súvisia s infláciou a s ľuďmi odkazanými na pomoc iných. Taktiež sme načrtli aj problematiku sociálnych služieb a objasnila som mu vlastne, čo systémovo pripravujeme teda do budúcnosti. Týka sa to, je to zakomponované v pláne obnovy a odolnosti, to znamená, naozaj ja nemôžem sedieť na vavrínoch, ale musím pripravovať aj systémové kroky, čiže jedna vec, ktorú sme prebrali, jeden balík, bol to, akým spôsobom pomôcť tým najzraniteľnejším, buď ešte tohto roku a následne sa pripraviť rozpočtovo na rok 2024 a zároveň ako systémovo poňať oblasť dlhodobej starostlivosti do budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne, nakoľko sa pán premiér presúva na ďalšie návštevy ostatných rezortov. Ja vás veľmi pekne prosím o otázky k stretnutiu pána premiéra a pani ministerky práce. Nech sa páči, tri otázky. Len pani ministerka, teda ako aj riešenia vy ponúkate vzhľadom na tú situáciu a pomoc ľuďom? Čo konkrétne si pod tým mám predstaviť? Ktorá skupina ľudí je najviac ohrozená, ktorú treba riešiť? Ja som načítala pánovi premiérovi jednu vec, že kto je najodkazanejší človek? Tak je to ten, ktorý nemôže pracovať. To znamená, je to človek, ktorý má nejaké zdravotné znevýhodnenie a to zdravotné znevýhodnenie mu neumožňuje pracovať. To znamená, nedokáže získať príjem zárobkovou činnosťou. Čiže budeme sa fokusovať cez nariadenie vlády, aby sme dokázali teda nejakým spôsobom zasanovať príspevky, ktoré smerujú práve k ľuďom, ktorí sú odkazaní na pomoc inej fyzickej osoby, keďže legislatívne my už nedokážeme dať nejaký zákon, tak skúsme to urobiť cez nariadenie, ale samozrejme musím o tom rozprávať s pánom ministrom financií. A zároveň je to veľký balík a veľký dlh voči sociálnym službám, kde ak si pozrieme na to, že vzorec, na základe ktorých sa vypláca príspevok pre sociálne služby, sa vypočíta 2 roky dozadu podľa minimálnej mzdy, tak oni v podstate nemajú za čo platiť zamestnancov. Ak nebudú platení zamestnanci, nepostaráme sa o koho? O tých, ktorí vlastne sú na lôžkach. Čiže absolútna priorita sú ľudia, ktorí si nedokážu iným spôsobom získať príjem ako pre ich zdravotný stav. A tretia kategória ľudí bude ľudia, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní, ľudia, ktorých treba
nejakým spôsobom podporovať, aby sa dostali na trh práce. Čiže to sú také tri kategórie, ktoré by som za tých 4,5 mesiaca, 5 mesiacov chcela nejakým spôsobom zasanovať aj buď teda vyšším finančným príspevkom, alebo teda podporou vo vzťahu k aktívnej politike trhu práce. A čo sa týka tých systémových zmien, ktoré ste spomínali v súvislosti s problematikou sociálnych služieb, tak aké si máme predstaviť? Ak chceme naliať viac peňazí do systému dlhodobej starostlivosti, musíme upratať v tom systéme. To znamená, v prvom rade je to jednotná posudková činnosť. Potom môžeme nastaviť nejaký model financovania, hej? Ak teda budeme zohľadňovať tieto veci, vieme pripraviť ako keby na ďalšie 10 ročie, akým spôsobom sa bude uskutočňovať dlhodobá starostlivosť na Slovensku. Posúdite, viete, máme taký budžet, ten budžet ide za človekom, ten človek si zabezpečí z toho starostlivosť. Posledná otázka, prosím. Ďakujem veľmi pekne, nakoľko máme ďalšie otázky a vám prajem príjemný deň. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia.